Slavka, viem, že ma počúvaš. Prvýkrát si nastúpila do auta. Som myslel, že za cesty budem rigať. Celú cestu do Puchova som myslel, že budem za jazdy bľuť. Nechcel som ti to rozprávať ja. Nikto ti to nechcel povedať, nikto ťa nechcel uraziť. Ale snažila sa ti to osoba naznačiť, u ktorej si bývala, že proste treba ísť na vyšetrenie. Vybavila ti gynekologa. Ty si prvýkrát ku gynekologovi neišla, ty si išla za kamarátku, lebo ti bola prednejšia. Slávka, druhýkrát som ti volal, bola si u doktora. Nie. Ty nemáš záujem. Ty nemáš záujem. Ale spičku sa hrať na gauči, to by ti išlo. Neboj sa. Keď bude treba, aj toto uvidíš normálne na verejnosti, jak sa s ňou bavíš, lebo všetko máme. Dobre? A už nebudem držať ústa. Už nebudem držať ústa. Ideme ďalej. Ja to ten mesiac. Ja za celý život ten ľudia prešla, jak ty za mesiac. To trebalo ísť za mnou. Trebalo, no to a si sa zverejnila pred svetom a chce poznať celý Prešov. Celá republika už sa pozná, chápeš? Ale čo ja mám pred s ľuďmi, akože nechápem. Kto škarečoval, že si sa bála uškodiť aj vonka, môže sa vonka fotili ľudze. Hej, však to včera Lenka rečovala tu, nie? Aj, čo si... Však sa odvežli, my mimo Prešov sa odvežli do Kminianskej, či do Šarinských Michalian, bo sa tu po Prešove fotili. Jak si šla na nákupce, fotili a podobné veci. No však áno, to áno. No ale táto, že mi že to nerobia, pretože ja chodím po obchodov, mne nikto nefotí. A ja chodím, ja sa mešac i dáco si doma nebola. Že mi zdali. Tak chcem vidieť, že si sa zmenilo a potom uvidíme ďalej, že čo. Ty ju vidíš, hej? No obidve, nie je len ja. Keď si mne povieš podmienky v mojom byce, co nedáš ani aver, hej? Že ty ju vidíš, co bude ďalej. Budeš musieť mi prispäť teraz, čo odjebala 300 eur. No ja musím akože prispäť, keď nechodím do roboty. No zároveň toku a mi prispäješ. Dáš sa zarobiť, nie? No však áno. Ja si nenúcim, rob tak, že by si aspoň polovičnú čiastku mi nabídala. Takže 250 eur. Ja neplacím 500 eur. 250, či 200, tak. No, to je veľa. No však nie, ale tak... Keď bude treba veci platiť, tak ja to nezvládnem. Jaké veci? No a ja neplacím svojka, 400 eur mám platiť sama byt. Mešec som moc zahala. Ale za toto, co si mi zrobila, si mi odjebala 300 eur, aj teraz to mám zrobiť. Nemôžeš byť zadarmo doma, však i to tie ľudia budú žobrať do tebe to tie penieži. Ver tému, že všetko, čo postavia, budeš musieť zvrácať penieži. Ani jeden, čo do mňa peniaze nechcel, lebo oni mi pomáhali. Ani jeden? Uvidíš. Alex si už teraz vykrikuje, že ze 6 eur si jej zobrala a ona do nemocnici nemala. Tam na verejnosť dala. Jeden už je ozval. Už jeden čo ozval, a ešte prídu ďalšie. Chápeš, čo si varím? Chápem. No, ty si tak naivná a preto si doplacila, že si zucekala. Pozrela si po ľudzoch. Chodzila si po ľudzoch. Tu si čekala, kto si da jesť. Tu si čekala, kto si da jesť, ale odpadky si jedla. Nie, jedla som odpadky, lebo to... Lena si dala margarín. Jaké margarín? Margarín videla včera Lenka Baranová, normálne Lenko, margarín. Napísano nie maslo, margarín. Toto je margarín na koláče a na také veci, nie na jedzenie, rozumíš? Z toho môžeš dostať vši. Z toho môžeš dostať vši, rozumíš? No to prvýkrát v živote čujem. Prvýkrát, opýtaj si, keho chceš. Rohlíky tvrdé. Máš tam salámu, môžeš sebe ju jesť, ja mám svoju salámu, ja tak nechcem. Od cudzích ľudí. Rozumíš? Ja ti rozumiem. A ty si bola spokojná. Ty buď rada, že si sa o melózu nedostala z tej bagety, či z toho
tá, jak sa volá, kebab, čo si mala v taške. Nie v ledničke, ale v taške. Tu na streamoch. Čula si to? Čula. A to ešte nekoniec, už si nechci začne kričať, už sa teraz nikto nevezme, keď tu cekneš. Už si nikto nepomôže, rozumíš me? Keď naplánuješ teraz útek, až si furt mi kladeš, už dneška nadávali na tebe na streame. Bo čuli, že mi kladeš podmienky. Že nie, že by si bola spokojná, rada, že som sa prichylila nazad, že som si napriek tému odpuštila, co si mi všetko narobila, keď si mi ubližila, keď som sa natrapila pre tebe. S cudzima ľuzami išli cudze ľudze po mne, nadávali, hrešili me, preklinali. Napriek tému som sa žala nazad. Dneška to na streame rozprávali. A ty ešte sebe ideš rozkazovať a klas podmienky v bicech, za ktoré ani neplatíš. Tak dneška rečovali na streame. Že patríš na psychiatrii. Lebo... Slavka, ty nemáš spôsobilé vyjadrenie na život. Ja sa sledujem od včera, ale ty nič len mobil v ruke a nič poradne z tebe nevykázal. Jak len mobil v ruke? No ako od rána do večera máš mobil v ruke. Šedíš za stolom s mobilom v ruke, proste... nič nepomôže. Včera si prišla, dobre, večer. Nič. Nič. Slavka, ideme ešte ďalej? Slavka, počúvaj sem. Ja som nebol špinavec, nenahrával som si s tebou rozhovory. Viem, že si to nerobila ani ty. Ale pokiaľ som začal mať také tušenie, že otočíš kabát proti mne, ja som ti nepomáhal. Ale že proti mne otočíš kabát, alebo prezlečieš ho a budeš držať, ja neviem, bar s kým iným, tak áno, už som musel robiť tak, jak vlastne som robil a jednu vec by si mohla uvedomiť, kto ti pomáhal, nie ja. U tej pani, ktorej si bola a ju ideš teraz pošpiniť presne tak, jak Alenu Fabianovú, keď ťa matka išla na psychiatriu a nakoniec Alena Fabianová ostala za najväčšiu piču, že ti chcela ublížiť, že chcela zneužívať, že s mužom presne toto ideš urobiť človeka, u ktorého si bola. Ale pamätaj jednu vec, že môžeš ojebať, koľko chceš ľudí, lebo ojebovačka si naozaj bohová. Ale ty vieš pravdu, jak bolo. Mala si navarené, lebo si ani žena ti povedala, že máš ísť kúpiť kurča a máš ho naporcírovať, hej, akože no, urobiť na jedlo. Tak si ho proste rozlamala na kúsky a si ho nechala na peci. Žena chodila do roboty a ty si to nevedela urobiť. Povedala ti, že idem do roboty, dcera ide do školy, buď taká dobrá, urob poriadok. Lebo to je normálna vec, urobiť poriadok doma, kde bývaš. Prišla dcera zo školy, zavolala mame, že mami, navarila som a Slavka popratala. Ja som popratala. Prišla domov, sa ťa opýtala, že si pratala. A nie, tá dcera vaša popratala. Je to ubohé. Je to ubohé, že si zneužívala dobro ľudí, ktorí ti pomáhali. A vy, čo ste jej posielali koiny a všetko, čo ste robili, tie peniaze išli na zmar. Peniaze jedine neišli na zmar tie, ktoré sa zaplatil, z ktorých sa zaplatila poisťovňa a no, kredit a neviem, také veci, hygiena, doteraz ju určite má doma. Tak to boli možno na užitočné veci, ale ani to nebol na užitočné veci, lebo už teraz je u matky, matke to je úplne jedno, čo bude robiť, čiže znova ten dlh bude rásť a prestane sa platiť. Takže celý splatkový kalendár, všetko bolo úplne na zmar. A neprišiel som ťa, Slavka, vyslobodiť ja, ale ťa prišla vyslobodiť tvoja sestra. A ostala si v rukách komu? Cudzím ľuďom.
tým ľuďom si ostala v rukách, o ktorých rozprávala tvoja matka, že ťa zneužívajú, že ťa týrajú, že ťa idú predať, ktorým bolo celý čas ubližované a že ty si toto neuvedomuješ. Si obyčajná špina. Prepač, ale si špina. Môžeme pokračovať, ak ešte máme niečo. Miška, celý ze nič. Nie, nič. Som porobila, čo trebalo. Co? Príklad. Najpríklad, co? Ja sprotala koše, ja navarila, ja musela popratať. Koše ja som brala. Ja... Dobre, ja si ich prichystala. A ešte si neprišla opýtať do kuchyni, treba si dať tú pomoc, to je už druhý deň. Chápeš, mobil v ruke, chodíš po blíce. Toto isté Alex povedala. Že si išla na záchod, v pol chodbe si jej zastavila, do mobilu čumela, písala a tak si po chvíli išla dali. Že ty si zavisla, že si chora na telefóne. Dobre, tá práva sa ozvala. Ja? Nie, hovorím o Alex. Ja streamujem, ty znáš prečo. Prečo? Dobre penieži, že by som mala na zaplacenie, ktoré si mi odjebala. Ja nemám na poplatky, ja mám 350 eur do kodex, 100 od exekutorky, koniec. Mám 450 eur, tak si mi dojebala. 400 dám na byt, 50 mi ostane a môžem sebe piču liter z nima. S ktorým mi tvárok cekne. Super. Počkaj, Blue Baby. Chcem ešte napríklad tú vec povedať, že si sa nehambila mojej mamke sa volať, že ti je to všetko ľúto. Teta, prepačte mi. A dneska na streame povieš, že tvojej vyjebanej matke, alebo niečo také. Ty vôbec sa počúvaš, čo rozprávaš? Ty máš v hlave troška po poriadku, že jeden deň povieš tak a druhý deň tak. Slava, bolo pomáhané tebe a môže sa vykrúcať, ak chceš. Sa zamysli už nad sebou, lebo vieš čo, ja si ťa predstavujem, nedaj Bože, že umre ti mama. Si ťa predstavujem chodiť so jedným batohom, hlava dole, po Prešove do kolečka, po MHDčke sa vozí. Tak si ťa ja predstavujem, keď ti mama, nedaj Bože, zomrie. Tak si ťa ja predstavujem. Úplne debilizmus. Slava, prístup, i keď viem, že matka chce ťažiť peniaze z toho, prístup na to, aby si sa išla dať liečiť, lebo ty nie si zdravá žena. A matka je tvoja jebnutá, bo to poviem, že je jebnutá, ale vo 90% mala pravdu tvoja matka. A to som povedal prvýkrát teraz na verejne na streame, že 90% tvoja mama mala pravdu, ale neznášam tvoju mamu. Tak, jak neznášam teba od včera, od predvčera, teda nie od predvčera, odkedy si ušla na výlet do Nitry, ale ty si, proste ty sa potrebuješ dať liečiť. To je jediná možnosť, ako ti pomôcť, je, aby ťa mama na tú psychiatriu naozaj dostala, a aby ťa tam prešetrili, že či nemáš taký autizmus alebo niečo. A toto mi dá aj tvoja mama za pravdu. Možno pre tvoju mamu to bude len nejak finančné, vieš čo, že akože, že peniaze. Ale ja rozprávam teraz, jak to vidím ja normálne, možno v zdravých očiach. Poďme ďalej, keď máme. Môžeš potom pláčkať, keď ho chceš, jak ma to bať nebudeš. Keď vôbec púštiš dajakú slzu, jak tvoj tátko nedokázal za švagrinu jednu slzu púštiť. Možno ani ty nepúštiš za mnou. Povieš, konečne, tu si nebude ceknúť z tvárov spíči. Konečne si zdechla. Ja, dobre. No ja vidím, že ty nemáš sucit. Ja môžem plakať, môžem tu zaliať spálne so slzami. Ty nepúkneš na mňa. Nemáš ľudosti na mňa. Ja ešte s tebou rozprávam, ale ty sebe vlasy nacelujieš. Dina, tak, jak počuješ, tak proste, tak, jak som teraz hovoril na ráno.
Nie, ja som pomohol, nie ja. Pomohla jedna osoba, lebo ten únik, čo Mira ju dostala vonku, ostala v cudzích rukách, akože, že no, starajte sa. Ale to najviac, čo pomohla, pomohla jedna pani, ktorá, s ktorou som bol v kontakte, to nie je, že nepoznal som ju, alebo že cudzia pani, tak poznali sme sa prostredníctvom internetu, ale to vážili ľudí, to je koko do toho, že ak som ju ja poznal. A ona sa proste poskytla sama od seba, že proste, že je ľutoslávky a že pomôže. Že ju zoberie ku sebe domov, že vlastnej dcere ona oddelí súkromie a nasačkuje tam cudzú osobu. Svojej vlastnej dcere. Pozrite sa ľudia do zrkadla, dievčata, ženy hlavne, a sa opýtajte, či by ste to urobili, lebo neverím v to. Veľa, možno zopár, možno pár, len málo, málo, málo. Možno dve, tri odtiaľ, ale sa nehnevajte na mňa. Ale nezobrali by ste si takto cudzú osobu, aby ste z vlastné dieťa odstrčili preč, aby ste si odstrčili vlastné dieťa preč a dali tam cudzú osobu, smradľavú, hnusnú, ktorá nebola naučená na hygienické návyky. Viete, čo to znamená? Že proste tá osoba jej dala veľa. A takto sa ona zachová. Takto sa ona zachová, že bude na tetu nadávať. By som sa hanbil, ty. Však ti hovorím, Slavka, ja nie, ja ťa mám v piči totálne. Ale ľudia ťa budú opľúvať po Prešove. Môžeš ísť ďalej. Pre, ale jednu vec nechápem. Čo ti zrobila Vejka, Kristián a ostatní, že stále ideš ako... Prepáčte, teraz počkaj ešte. Ešte toto sa pýta. Dneska v noci sa pýtala, že čo ti urobil Kristián. Dneska sa ma ešte zastávala. Ale... Dneska vlastne chcela uteknúť od matky. Písala, do Holandska písala, že či nemá poslať 50 eur, aby mala sa kde ubytovať. Proste povedala osoba, že nie. Písala ďalšej osobe, či nemá požičať 50 eur na hotel. Povedala, že nie, lebo už ťa prekúkli. Už prekúkli toto tvoje finty. A ešte ti poviem jednu vec. Že ešte tá osoba, u ktorej si bývala, do dnešného dňa mala, že ešte ti pomôže, že ešte ti dá jednu šancu. A ty takto ideš voči nej. Si obyčajná špina hnusná. Sa spamätaj, Slava. Môžeme ísť ďalej. Vôbec, čo budeš hanbiť. No ty ešte nehanbiš. Keď som dokázala na verejnosť, povedzme mi, že či mi spíči tvárok, cekne. Ešte nebudeš hanbiť ani toto. Ja som ešte nehanbila chce prijazd, ale pre toto ľudze hreša. Pre toto ľudze hreša. Že som ešte strapila pred celým štátom, pred celú republiku a som si odpuštila, som si žala domu a ty nedáš ani matke povedzme, prepač. Za toto, čo si jej spôsobila. Ja si im spôsobila, nič ty jej. Nevadí. Nerozprávajte, počúvam, ale hľadám jednu správu. Uzakaj. Ale cez ten prach už nikto v živote neprejdeš. Tu si prišáham, ešte nikto v živote nejakého neho nedožijem, že by som ešte nedožila rana. Keď toto zrobíš ešte raz a mi ponížeš pred celým švetom, čo si zrobila predtým, že ešte raz ucekáš. Ten prach v živote už neprekročíš tu. Rozumíš sociálne? Rozumiem. No. Bakaľari s kocem má zadzignutú, vejacem má zadzignutú. Lenka sa vyjadrila, že by si mala skončiť na psychiatrii, potrebuješ psychológa, psychiatra, to je jedno. Teraz ktorá Lenka Bartošová či Beranová? Áno. Všetké proste sa vyjadrili, všetké. A presne ty, čo tu tej bandy ešte furt trímaš. Ty čekáš, kým oni na co nepodniknú proti tebe. Lebo už čuješ, ak sa Alex vyjadruje, že ja i ty patrím na psychiatriu. Ono takú tri ráno ísť do bloku u mňa. Skončila na mojom streame.
Bože, ako to prečo máš taký názor, že ono? Ako na ňu, nechápem. Než nahrávaš, ja vidím. Neni už nič. Čakala, hej, a ty nemáš na už, už len posledná veta asi, dva, že ja si myslím, a teda nie, že ja si myslím, ja som si to nemyslel, lebo ja som to nevidel, ale mi to povedalo, aj teraz mi to povedali, aj potom mi to povedali, aj včera, aj predvčerom, aj zajtra, že Slavka, nie je to náhodou tak, že ja sa ti páčim a že ma chceš, Slavka, preto toto robíš? Asi, hej. Veľa ľudí to povedalo. Ale ja som nešiel s tým, že my dvaja spolu budeme mať niečo. Zrkadlo? A musíš už len podľa toho vyberať. Môžeš dopúšťať a... Nemáme už nič? Lula, lulu, buba, baby. Dobre. Dobre. Takže tak. Slavka, keď pozeraš tento stream, že zamysli sa nad tým, že nie sú tí ľudia, ktorí ti pomáhali a ti išli pomôcť a zrazu už ti pomáhať nemohli, ale sú tí ľudia, ktorí ti chceli pomáhať do poslednej chvíle. Nerozprávam seba, nie seba. Nie, lebo ja som ti nijak nepomohol. To budem stále tvrdiť, aj myslím, viackrát som povedal, že ja som mal len hlavu, že možno, že kde ubytovať, alebo dačo to zaviesť, vybaviť niekoho. Nie. Ale velebíš osobu, ktorá... Dobre. Ktorá ti pomohla, že ti jeden deň dala prespať a ti kúpila jedné gaťky. Toto velebíš. Toto velebíš. A 10 eur ti dala a potom kričala. Toto velebíš. Ale tá, u ktorej si jedla bez toho, že by si dávala peniaze, bez toho, aby si dávala peniaze, si jedla, si mohla prísť prespať. A tá je pre teba piča. Ty vieš, kvôli čomu si pri matke naspäť, Slavka? Kvôli tej, ktorá ti kúpila jedné gaťky a dala ti 10 eur na odchod. Že by, nie 10 eur, že ti chcela dať toto 10 eur, len že by si vypadla, že by si mala naspäť na cestu hej, od nej. Kvôli tomu ti to, alebo ináč by ti ani 10 eur nedala. Keby býva v Prešove, ani 10 eur nedostaneš. To mi ver. Dala ti len preto, lebo ona je od Košic, aby si mala na lístok, ktorá ti dala 10 eur. Aby si spierdeľala stále. A ďalej sa už nebudem baviť. Ak bude treba, tak sa prihlásim znova a ukážeme čo si iné. A možno už nie na TikToku, ale založíme inú sieť, ja neviem, Facebook. A tam budete pozerať mňa, lebo tam ma nezablokujú. Tu áno. Prajem vám pekný večer. A rozmýšľajte, čo počúvate a nenechajte sa proste ovplyvniť. Sociálny prípad ostatní ľudia. Vás poprosím, ak ste si robili tie video so známi z tohto streamu a chcete to dávať von, tie nahrávky, a keď som bol na kamere, prosím, dajte mi tam nálepku nejakú, že by ma tam nebolo vidno. Nechcem byť kade kde, hej? Rešpektujete ma? Sociálny prípad, rešpektuješ ma? OK, viem, že ty určite si to celé zaznamenával. Nechcem tam byť z moju tváru, hej? Buď taký dobrý. A tak aj vás ostatní ľudia, ktorí, tak. Dobre, tak všetci, čo ste tu, šup šup ku šerifovi, žiadne iné streamy, lebo u šerifa predávajú popcorn. Môžete si kúpiť za 5 koiny popcorn a ideme na to. Dobre, mám vás rád ľudia, ahojte, ďakujem, že stojíte pri mne, pri nás. Čaute.